Občianske združenie Delostrelec usporiadalo v piatok 7. júna veľkolepú akciu pri príležitosti 80. výročia vzniku 3. Liptovského delostreleckého pluku. Ten má v Senici dlhú históriu. Pôsobil tu takmer 50 rokov. Slávnostné oslavy tohto okrúhleho výročia mali dve časti. V priestoroch bývalých kasární, kde sa nachádza socha vojaka osloboditeľa, položili delostrelci vence vďaky, aby tak vzdali hold ich predchodcom. Po obednejších hodinách sa hostia aj návštevníci presunuli na oslavy do Múzea Senica a jeho novootvoreného parku. Oslav sa zúčastnil aj primátor Senice Martin Žačovský, ako aj náčelník delostrelectva plukovník Roman Bobaľ. Je to výborná príležitosť pre popularizáciu delostrelectva v oblasti, kde delostrelecký pluk, lebo neskôr delostrelecká brigáda zanikla pred rokmi a kde už v súčasnej dobe sa nenachádza žiadna aktívna vojenská posádka. Je pre nás veľmi dôležité, aby sme dokázali získať a náborovať nových mladých ľudí do ozbrojených síl a budovať moderné a silné ozbrojené síly. Delostrelci tvorili a budú tvoriť furt základ akýkoľvek jednotky, ktorá bojuje na boisku alebo ktorá zabezpečuje slobodu a nezávislosť akékoľvek krajiny na svete. Delostrelectvo je jedným z najstarších druhov vojsk a delostrelectvo už veľa razy v minulosti aj súčasne dokázalo svoju opodstatnenosť na boisku a dovolím si tvrdiť, že bez delostrelectva nie je žiadneho víťazstva. Veľmi ma potešilo, že občianske združenie Delostrelec malo záujem si pripomenúť 80. výročie vzniku 3. Liptovského delostreleckého pluku, pretože práve kasárne, ktoré tu boli viac ako 5-10 ročí, tak mali veľmi pozitívny vplyv na rozvoj mesta, keďže prišlo sem veľmi veľa ľudí, ktorí tu nakoniec zostali, zakorenili a teda naše mesto sa aj vďaka kasárňam ďalej rozvíjalo a myslím si, že si práve tento delostrelecký pluk zaslúžil aj takúto príjemnú spomienku. Program prišli navštíviť aj žiaci základných škôl, ktorí mohli obdivovať modernú delostreleckú techniku. Súčasťou programu bol v poobednejších hodinách najskôr prelet vrtuľníka a potom zoskok 9 výsadkárov, ktorí niesli vlajku Slovenskej republiky. Po nich nasledovali 3 výstrely z historického diela. Po zaznení našej štátnej hymny predniesol príhovor usporiadateľ a predseda občianskeho združenia Delostrelec Jozef Kavecký. Viete, ja som to kedysi dávno povedal, že nás už viacej nebude, že už nás bude len menej, lebo delostrelci Senici nie sú a my, čo sme boli delostrelecami a čo sme delostrelecami, pomaličky odchádzame, ale zatiaľ je nás dosť na to, aby sme sa radi stretli, porozprávali a ten počet sa pohybuje tak okolo tých 30. Schádzame sa pravidelne 3-4 krát do roka. No a dnešný deň vyšiel na to, že sa stretávame pri takej slávnostnej príležitosti, lebo taká príležitosť je raz za 10 rokov. A ako som povedal, je to už vlastne moje také 4. okrúhle oslavy. Rád ich organizujem, rád sa na nich podielam, rád sa stretávam samozrejme s ľuďmi, kvôli čomu to aj pripravujeme, organizujeme, aby sme si pripomenuli delostrelecký pluk Senici. Po príhovore prišli na rad vyznamenania. Dostali ich bývalí príslušníci 3. Liptovského delostreleckého pluku, ktorí svojou prácou prispeli k výbornému splneniu úloh a takisto aj členovia občianskeho združenia Delostrelec. Vyznamenanie dostalo aj samotné občianske združenie, ktoré bolo vyznamenané už druhýkrát. Oslavy boli ukončené odnesením zástav a záverečným poďakovaním.